3 when I called you up, said I need you now cause I'm losing patience. By 4 you were knocking on my door. I said love is a two-way road, you don't care no more, am I going crazy? Needed you just to help forget it all. And it was easy, you put the records on to replay. Yeah, it's неприятный трек. Stále horšie a horšie mi to. Normálne to. Ktorí sú tí traja? Veľa mlíček sebe, nie? Ktorí sú tí traja králi tu na? Ale stále dašie skáka, no? Neviem si, ja to postaví. Ešte, ešte, ešte. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem, ďakujem. Teraz si naakumulujete teplo.